Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Cielenej idiotizácii národa sa darí. Na Remišovej profile celkom určite. Bábko herečka si môže gratulovať. Na nenávisti, debilizácii a idiotizácii ľudí pracovala tak úspešne, že zo svojich fanúšikov urobila skutočných idiotov. Nechcem sa nikoho dotknúť, ale ako ináč nazvať človeka, ktorý napísal toto. Citujem, stretol som sa s tým, že niektorí pripúšťajú takú možnosť, že je to len búda a všetko je divadlo a Fico nebol zranený. Musím sa priznať, že všetko okolo toho atentátu, ako aj skutočnosť, že smerohlásaci majú celý svoj vplyv, ako aj moc v štáte vybudovanú na klamaní a podvodoch, že pripúšťam aj túto možnosť, aby som zase nebol v tejto veci za idiota. Nikdy som im neveril a vždy sa to potvrdilo, no uvidíme, ako to bude teraz, či aspoň v tejto tragickej udalosti sa im dá veriť, že sa naozaj stala a nebola to zase len búda, ako to bolo vždy doteraz. Jediný argument, prečo si myslím, že atentát sa stal je to, že v tom bolo zapojených príliš veľa ľudí, a to aj mimo smerohlasu.